It's Lillard. He got the shot. Ahojte, vítam vás v ďalšej epizóde Buzzer Beater, našej NBA show vo veľkej epizóde, v decembrovej epizóde, predvianočnej epizóde, čiže aj dresy sme takto troška dali do tej vianočnej atmosféry, takže vítam vás všetkých, ale hlavne vítam Tomáš, teba, ahoj. Ahoj, serus. Ako? No, pôjde. Začal som hrať basketbal, trochu som seknutý. Áno, obidvaja. To už je vekom, no. Ja som dokonca ani nešiel hrať basket, aj tak mám rameno, som si pri spánku na telku. To už je vek, že keď sa v noci zraníš, ano. Takže mal by si sa zamyslieť nad sebou. No, ale poďme troška veselším veciam. Ďalšia veľká epizóda Buzzer Beater, naši predplatitelia na Hero Hero ju máte teda v predstihu a dozvedeli ste sa už to, že som sa rozdol takto na Vianoce, že dáme nejaký veľký darček pre vás a teda pre predplatiteľov súťaž o dres Tomáša Satoranského. Mám ho tu takto pri sebe a čo je na ňom super, že je podpísaný samotným Tomášom, čiže rozhodol som sa, že takto zo svojej zbierky, ale ako vďaku toho, že nás podporujete, vám takto dopriať, takže uvidíte už v tomto momente, keď je epizóda free pre všetkých, tak v našom Hero Hero nájdete súťaž o tento krásny dres. Nesľubujem, že vám príde do Vianoc, pretože je to obrovská obeta. To nie, že vám dávam dres Tomáša Satoranského podpísaný z mojej zbierky, ale že budem musieť ísť na poštu osobne, čo je pre mňa asi že najväčšie peklo a hlavne v decembri. Takže majte pochopenie. Každopádne niekto z vás môže získať tento dres. Hádam to nestretneš Machalu, lebo ten tam umelcov bije väčšinou. Áno, hej, tak dúfam, že hej, že ma neskopne zo schodov, takže podľa mňa celkom pekný darček si môžete dať na Vianoce alebo skorý nový rok. Každopádne uvidíme ešte, aká bude otázka, verím tomu, že vám jednoduchá. A zároveň ďakujem aj všetkým, ktorí ste si nás už predplatili, už je nás tam tak, že je to naozaj pekné číslo, že už to nie len... Sme na nule, áno, sme na nule, takže to bol cieľ do konca roka a to sa tešíme. No, takže tuto Frank chytaj. Krásne. Trafil som to tam, takže dres čaká na vás a nás čakajú nejaké veci ohľadom NBA. Dejú sa celkom zaujímavé veci a ja by som začal, že individuálnymi výkonmi, ak sa nenahneváš Tomáš, a hlavne jedného hráča, ktorého spomíname často, ale on si za to môže sám, lebo je fantastický a jeho meno je Nikola Jokić, ktorý podáva výkony, ktoré už je to nudné. Normálne už je to nudné, aký je dobrý. Len posledné dva zápasy 56 a 48 bodov. Sice tých 56 bodov si vybral svoju daň, pretože prehrali s Washingtonom, čo je celkom crazy, ale Jordan Poole dal 39 bodov, čiže troška akože ukázal, že keď chce, možno, že vie odohrať aj dobrý zápas. Každopádne Nikola Jokić fantasticky. Iba som videl, bol taká štatistika už po úvode sezóny, že vlastne má viac bodov ako Shaq v prime, viacej asistencií ako Steve Nash v prime a viac doskokov ako Tim Duncan v prime. Tam asi to hovorí za všetko. Určite. Podľa mňa hlavná ukážka celého toho je to, že vlastne Denver, aby si náhodou s prepáčením nepresral ten jeho prime, že vlastne je to škoda. Na to, aké majú skupého majiteľa, ktorý nebol ochotný cez ten platový strop a všetky tie veci do tých second apron. Že vlastne, a jeden z najbohatších majiteľov. Áno, že vlastne neudržal, dajme tomu KCP-ho, alebo neprišiel nejaké posily. Druhá vec, že podľa mňa trošku pokazili to, že Jamalovi Marimu dali to veľkú extension, hlavne po tej zlej olympiáde a to je ten... On je to ťažitko na váhach, ktoré môže ten Denver proste posunúť zase do contenderov medzi titul, lebo Nikola Jokić fantasticky. To je úžasné pozerať a hlavne kedy si mal také zápasy, že Najust nechcel strieľať a teraz mám taký pocit, že má také zápasy, že Najust strieľa, že proste že neverí tým spoluhráčom, že on im vie vytvoriť tie pozície ako nikto a hlavne proste bavíme sa o takých veciach, že dobre si, že on bude mať 30, keď sa nemýlim, alebo už má 30, že tuším 29 má stále, ale bude mať vlastne 30 a ideme už do takej roviny, že on po pohodičke môže byť top 15 hráč histórie, už minulé sa o tom rozprávali a keď bude mať viac titulov, tak môže byť dokonca aj top 5, top 7, vieš, že vlastne môže byť, dajme tomu, jeden z najlepších pivotov v histórii. Akože zatiaľ všetko tomu nasvedčuje, už má aj ten povinný titul, aby sa možno bola taká debata. Len do tej debaty, že keď už chceš napríklad v top 10
tak ho potrebuješ tých titulov, že vlastne v top 10, minulé sme sa o tom bavili, že vlastne koho máme v top 10 a zober si, že tam sú väčšinou hráči, čo majú minimálne 3 tituly, že vlastne. Áno. Že sú to také, že napríklad Hakeem Olajuwon, tam ho nemá, že ktorý má len 2 tituly a všetci tí Kobe a Larry Bird a Magic Johnson a Michael Jordan a LeBron James, proste všetci, Karim Abdul-Jabbar, všetci tí hráči majú 3 a viac titulov. Preto tam patrí aj Steph. Áno, aj Steph má 4 a proste ten Nikolaj Jokic síce splnil takú akože v úvodzovkách povinnosť, že má ten jeden titul, ale proste môže mať tie ďalšie a podľa mňa Denver robí málo na to, aby mu tie posunuté zlobo. Dobre, hrajú tých mladých, ale tí mladí sú proste nevyspytateľní. To bol napríklad dôkaz toho zápasu s tým Washingtonom, vieš, že vlastne síce Nikolaj Jokic za to tak strašne veľa bodov, ale proste tí spoluhráči a tí mladí ho až tak neposunú, vieš. Čiže a tam je najväčší problém okolo toho Jamala Murrayho, ktorý proste od tej olympiády hrá zle, nedokázal spraviť ten líp. Nejaké také občas, že záblesky, áno, ale... nedokázal spraviť taký líp, že vlastne že na to, aby bol All-Star, aby bol NBA tým, že NBA tým hráč, že vlastne veľakrát býva aj zranený, alebo nemáš také štatistiky. Jasné, že potom prišlo to playoff, v ktorom hral, ktorý má viacero fantasticky, už len to bublinové, keď si to vždy spomíname, keď sa s Donovanom Mitchellom z Utahu pretekali do viac bodov. Ja ešte ako fanúšik Lakers tiež na ňo mám dobré spomienky. Áno, že proti Lakers vyzerá ako Michael Jordan, že vlastne tam sa... Každý hráč proti Lakers, Ricky Rubio ho pamätá všetky. No dobrá, to už je ďalšie moje rany z Vietnamu, teraz vyťahujem. Áno. Podľa mňa základný problém je ten, že by mu mali nejakú pomoc priniesť, mali by ísť all-in, že dať nejaké píky dokopy, že skúsiť niečo ešte povymieňať, že nie sa spolia na to, že tá jeho genialita všetko zmení. Lebo napríklad, dobre, chytil sa z Russell Westbrook, veľmi dobre vyzerá ten ich pick and roll, dobre sa im hrá, proste dobre tieto veci, ale príde playoff, Westbrook zase nie je veľmi použiteľný v playoff, keďže nemá ruku a už má tiež aj svoj vek. Čiže to ide jedno s druhým. Ale áno, suverene najlepší hráč sveta. To akože momentálne sa nemusíme ani baviť, že vlastne dobre, Giannis tiež má výbornú sezónu a trošku sa mu akože približuje, ale predsa len tá Giannisová hra je príliš taká atleticko tvrdá, že vlastne potrebuje, keď niekto zapchá šesku, tak tam môže byť nejaký problém a Nikolaj Jokic nám ukazuje, že proste on nemá slabinu, vieš, bavili sme sa o tej jeho trojbodovej strelbe, že mu odišla, že to je teraz jeho slabina, že v play-off mu nepadalo mu ani na olympiáde a šup má 50% trojky teraz. Ale akože je to crazy, ale že stále sa bavíme o tom, že center, pivot má triple-double priemer. Akože to je... Áno, to ako on vidí hru, ak dokáže dať príhrávky a ešte teraz sa začalo rozoberať aj to, že vlastne má v sebe také veci, že napríklad Steve Kerra teraz tak oklamal, že načúval ich timeout a presne vedel, že budú hrať, že vlastne vie prečítať presne tie veci, ktoré chcú hrať a vie spoluhráčov poposúvať tam, kde treba, že vlastne, že úplne, že geniálna basketbalová mind. Áno, je proste full package hráča a akože ja som zvedavý, ale presne to, ale bavili sme sa o tom už minulú sezónu, už keď odišiel Bruce Brown, že ten Denver proste, že sa oslabil a nič neprišiel a teraz aj ten KCP odišiel, čiže majiteľ by fakt, že sa mal zamyslieť, ale akože rozmýšľam, pritom to je jeden z najbohatších v NBA, vieš? Áno, ale akože koho, že čo pošle, že Jamala Murrayho preč, alebo vieš, ten s tým to by si musel dať nejaké picks k nemu, vieš, akože dobre, najlepší asset, ktorý je vymeniteľný je Michael Porter Jr. a tam si viem predstaviť veľa tímov, ktoré by ho mohli chcieť Houston, proste, ktorý nemáš takú dobrú strelbu, alebo ja neviem, dobre, New Orleans je úplne v prdeli, ale že tam, alebo Orlando, že tam si vieš nájsť proste týmy, ktoré by ho mohli chcieť, ale zase, či by podľa mňa to je hráč, ktorého by bola chyba púšťať z toho hľadiska, lebo to je presne ten catch and shoot, ktorý dosť ťaží z tých príhrávok Nikolu Jokiča. A ešte také celkom aj injury prone. Aj to, jasné. To je vždy si súvisí. Áno, on má tie problémy s chrbtom dlhodobo. Áno. Jak ja. Víš, že vždy sa vieme, keby sa zamyslíme, vieme nejakú paralelu s NBA hráčmi nájsť. A ešte som chcel, že v Denveri akože ten Christian Brown, ten celkom akože fajn. Áno, ten super, akože klobúk dole pred ním. Ten má aj výborné body, aj proste dobre bráni, taký energizer to, akože pred ním on spravil ten krok dopredu, že to fakt, že klobúk dole. Spoliehali sa na ňo, že bude dobrý, ale podľa mňa ešte tam presne niečo tam chýba. Dobre, poďme ešte ostať pri individuálnych hráčoch. Sice Chris Paul sa stal druhým najlepším asistentom histórie, prekonal Jasona Kidda. Zaujímavosť o Chrisovi Paulovi aj na našom bonuse na Hero Hero máme GOAT jednotlivých tímov histórie a on dvakrát sa tam dokonca umiestnil, že dvoch tímoch GOAT, čiže kľudne choďte si pozrieť a naozaj, že to je už veľká vec. Ešte som videl nejaké konšpirácie, že mali by sa prepočítať asistencie Johna Stocktona, alebo že nie je možné, aby také šialené čísla on mal. John Stockton je síce
bavíme sa o tom, že jeho pokariérové veci sú není moc príjemné, ale to bol úžasný hráč. Takže pozrite si tie veci, akého mal styl, aký bol tough, to bola presne taká tá sviňa, ktorá bola a proste mal prídavky úplne neuveriteľné. Akože to bol hráčik a bol hlavne konzistentný, stále hrával skoro všetky zápasy a ten jeho náskok pred teraz Chrisom Paulom je brutálne, pretože Chris Paul ešte hrá, koľko má, 38 rokov a stále hrá, koľko má príhrávok a koľko mal on. A Jason Kidd hral dlho a mal výborné prídavky a pozeral som si takto rozdelenie tých príhrávok, že vlastne komu prihral. Ináč DeAndre Jordan hneď reagoval, že mal teraz 1000 príhrávku, že už je za pätami Chrisovi Paulovi. Okay. A že vlastne sranda je, čo ma fascinuje to, že vlastne z tých 12 000, neviem koľko presne príhrávok, 1530 tuším prihral Blakeovi Griffinovi. A predpokladám, že Eliup to bol. A pritom ale že aké to je halu, že proste hráči dvaja, ktorí sa absolútne nenávidia a on mu 1500krát prihral. Áno, to je presne, že vlastne, že nemám ťa rád ľudský, ale robota musí byť spravená. Áno, a Chris Paul akože... Zákerák, ale hráčik parádny, veď bavili sme sa. Bonus sme to presne preberali, že ktoré mal tie sezóny, ktoré boli proste, že wow, že tie číselné, že kľudne, keď chcete pozrieť, nájdete si to, bolo to v tých GOATs západnej konferencie, tých tímov, takže tam proste sme sa bavili aj o tých jednotlivých sezónach, ale super a pre Wembyho úplne najlepšie, čo sa mohlo stať, že v druhej sezóne takéhoto rozhrávača. Áno, a ja len tak doplním, what if, keby David Stern povedal vtedy trade do Lakers ku týmu, ako by to dopadlo. Ale zase nemal by možno, že tie asistencie pre Blacka Griffina, takže malo to byť tak, ako to bolo. Dobre, ďalej by som skočil troška do Rockyho mesta, do Filadelfie, kde troška sa to akože už spamätáva, alebo ako to povedať, už že nejaké teraz víťazstva sa podarili z posledných 5 zápasov, 4 víťazstva, keby som to chcel takto krátko dobobrať. Ale celkovo tá Filadelfia to vyzerá ako veľký mes. Embiid sa vyjadroval, že proste to zranenie kolena, že to je depresia veľká, že proste není šťastný, ale ako vrátil sa a začali troška vyhrávať, ale mám pocit, že sú to tam napäté vzťahy veľmi. Pozeral som ten zápas so Chicagom, čo bol cez víkend v dobrom čase a tam bolo vidieť, že proste ten Joel Embiid, keď hrá na vrchol, keď hrá proste v pohode, tak vieš, Vučevič tam bol ako solný stĺp, že vlastne on si robil cez neho, čo chcel, dal nejakých 30 nebo do 11 doskokov, hral veľmi, veľmi dobre na dobrej úrovni. A áno, tie zranenia proste robia svoje, akože uvidíme, ako bude zdravý, ale ten tým, promýšľam, či tá séria prehier a proste tam, kde stoja, že či to už je tak veľa, aby to dokázali dobehnúť. Ja som si to pozeral. Ako je to s nimi zlé, ale podľa mňa, že je tam ešte šanca, že by sa mohli dostať do toho playoff vzhľadom na to, že sa bavíme väčšinou o tom, že ten východ je fakt strašne mizerný a teraz vlastne, že 3 výhry majú na 10. pozíciu na play-in, ale je tam presne otázka, že čo ten Joel Embiid či vlastne vydrží vôbec zdravý, keďže hovorí o sebe, že není vôbec stále v poriadku. No, šancu určite majú, lebo zober si, že v týchto chvíľach, ako sa bavíme, tak tá prvá šestka, dobre, Cleveland, Boston, New York sú podľa mňa úplne jasní, že tí vlastne budú na tých prvých 3 miestach, asi možno 4 Miami sa zdvihlo, to je tiež veľmi slušné a dobre, Orlando má smolu, lebo proste po Pálovi Bankerovi sa zranil aj Franz Wagner. Akurát sme ho chválili v bonuse a deň na to, kámo, sa zranil. Áno, ešte majú zranenie niečo túto s trúpom, že to je taký neobvyklé zranenie, že ja neviem, či tam neposilujú nejaké veľké váhy, alebo čo tam je nejaký problém. Do Disneylandu chodia a necvičia, vieš. Že Milwaukee sa zdvihlo, vieš, ale to Orlando asi padne. A čiže podľa mňa, dobre, tá Atlanta sa zlepšila, že tá prvá šestka je stále otvorená. Tá Philadelphia ukázala, že vlastne keď je v tej plnej sile, tak je zaujímavé, lebo proste má toho Paula Georgea, má Tyrese Maxeyho, ktorý proste už dokáže dávať 25 gólov na zápas, majú Joela Embida a majú veľmi zaujímavého to Jareda McCaina, čo sa vlastne hovorí, že najväčší kandidát na nováčika roka, ktorý má okolo 16 bodov na zápas. Tak využil to veľmi dobre, tú príležitosť. Kelly Oubre hrá skvelé, môj miláčik Gershon Jabusele hrá veľmi dobre, že má okolo 10 bodov na zápas, 5 doskokov. To je super. Som veľmi rád, že hrá okolo 24 minút, dúfam, že mu vydrží takáto minutáž. Trošku vidím problém, že môžu tvrpe na rozkoku, že proste ten Embiid už nemá takýto skok, jak mával, že nie je tak dravo po lopte, vieš, a už majú len Drummonda, plus tí ostatní hráči toko nedoskakujú a napríklad vôbec skoro neblokujú, to je možno ďalší problém, ale jasné, len stále sa bavíme na papieri, ako OK, teraz poskladali nejaké 4 výhry po sebe,
Vieš, keď sa budeme baviť v januári, že vlastne mali sériu, ja neviem, že vyhrali 14-15 zápasov alebo 13-15, OK. Uverím, ale proste musím to vidieť. No. A plus ani nehrali proti nejakým, vieš, mali tam, že Detroit, Charlotte, vieš, akože to Magic už zranené a Bulls, akože nemajú ani takých tých ešte poriadnych superov, že nemali. Áno. Čiže lebo presne, že Clippers Rockets ich dali v pohode. Ale hej, podľa mňa, že čaká nás určite zlepšené výsledky od Filadelfie a presne aspoň vidno, že jak kľúčový je ten Joel Embiid. Áno. Pozeral som také veci, že neviem, že či sa chceš baviť rovno o Bostone, ale keď sme na východe, že som sa smial, že keď si porovnáte štatistiky Paula Georgea a Pritcharda, ktorý hrá parádny basketbal, bavili sme sa o ňom aj v bonuse, tuším. Áno, chválil si ho veľmi. Že vlastne hrá skvele a dali im zabudnúť na to, že mali možno zraneného aj KPho, Kristapsa Porzingisa, alebo že vlastne aj Jaylen Brown vypadol na nejaké zápasy a Peyton Pritchard má proste 16 bolo na zápas, za proste, ja neviem, 3 doskoky, 2,9 asistencia. A keď sa pozrie na tie štatistiky, že s Paulom Georgeom to nemá ani také. Áno, a pritom to je proste hráč, ktorý je tam vlastne, vieš, za nejakých možno 7 miliónov na lavičku. Toto, že áno, a vlastne ten Paul George, akože no, není to úplne ten starý dobrý Paul George, ako keby, že už proste, že sa, no už tie čísla proste nemá. Áno, jasné. Tiež je tam ten vek a ešte poviem, áno, to je jedna vec a druhá vec k tomu Bostonu, som chcel ešte povedať takú vec, že pozeral som zápas Milwaukee, ktorý vlastne Giannis hral fantasticky a nakoniec to Boston na konci otočil a proste vyhral. Jason Tatum hral najlepší basket, ako som ho kedy videl hrať. Okay. Najlepší basket, akože zlepšil dribbling, krásne vniky tam mal, proste strely dával. Najlepší basket, kedy hral som ho videl hrať, že vlastne tiež zase spravil nejaký možno dáva zabudnúť tej olympiáde, kde vlastne nebol v rotácii. A ja si stále myslím, že keby ho dali do tej role LeBrona, tak nehrajú horšie. Tým, že je mladší. Že vlastne, že to bolo možno trošku nespravodlivé, ale to už je jedno. Politika. Áno, presne. Jasné, politika a plus chceli, že LeBron so Stephom nech sa rozlúčia nejakým titulom. Tak keby im to nevyšlo zlatom, tak ich všetci zožerú, ale tak vyšlo im to. Tak, áno, mali šťastie. To je jedno, že či vyhrať o 2 body alebo o 20. Hej. Ten Boston je až nefér, aký je skvelý, že vlastne všetci tí hráči, ktorých mali, vieš, Derrick White, Jrue Holiday, Tatum, Brown, Kristaps Porzingis sa vrátil, Al Horford tam stále, tomuto sa pridal ten Peyton Pritchard, plus Sam Hauser je proste hráč, ktorý dokáže dať proste trojky, ktorí majú tam ešte toho Nemiasa Kuetu, to je taký veľký pivot, ktorý proste je tiež taký, že in progress, že vlastne že tiež to môže byť zaujímavý hráčik možno v nejakej budúcnosti. A týmto ešte som chcel povedať, že zdravím nášho môjho kamaráta dobrého a odborníka na americký šport Denisa Schwarza, ktorý používa aj Nick Bohumil z tej skala, ktorý furt nadáva na to, koľko trojok sa hádže v NBA a že to basket je teraz trojkový a tak mu len poviem to, že Boston hádže 51 trojok na zápas. Že to je suverénny rekord v celej NBA v histórii, že druhý, kto hádzal 45, bolo 2018-2019 Houston Rockets, keď si pamätáš, že keď tam bol James Harden. Áno. Čiže to je až šibek. To je proste, že oni hrajú, že Boston vôbec nehrá, vieš, lebo basketbal je, stále sa bavíme o tom, že basketbal je hlavne založený na tých pick and rolloch, vieš, že vlastne pick and roll je tá hlavná akcia v basketbale. Áno. A Boston na to úplne sere, že tí hrajú vlastne drive and kick, vieš, že vlastne všetko vyhadzujú von a tým, že majú strelcov. A napríklad hrali s Memphisom, že prehali a Memphis napríklad použil takú vec, že nechal Jrue Holiday stále strieľať, vieš. A Jrue Holiday teraz, akože mal minulý rok fantastickú sezónu, že mal okolo, ja neviem, 42% trojky, tak, alebo 43 a dokonca 60% z rohov. 60% z trojok z rohov. To je krása. Tak teraz má, že 33%. Vieš, že vlastne, že tam možno hľadať nejakú slabinu, vieš, ale to je také, pri tom Bostone hľadať slabinu, vieš, to je ťažko. A potom som pozeral nejaké štatistiky, že aj z playoff, keď padá, tak to majú, že 45-1. Aj z tohoto sezónou, aj z play-off, aj z minulého rokom, že keď im padá, že im si že dávajú, tak majú 45-1. No ťažko je zastaviteľný ten Boston, akože teraz aj keď pozrieme, ako sa tá sezóna vyvíja, uvidíme, akože sú tam nejaké zaujímavé týmy, ale akože podľa mňa ten východ oni si ustražia a západ. Za mňa jediný tým, ktorý by mohol roziť, keby ešte nejaký trade prešiel a neviem čo, a zostali by zdraví, len to sa bojím, že nedostanú sú Knicks, lebo proste nie kvôli tomu, že im fandím, ale kvôli tomu, že vlastne majú tie vysoké krídla, vieš, že vlastne, ja neviem, Michael Bridges, OG Anunoby, Josh Hart proste vedia brániť tých hráčov, plus
Keta môže byť zaujímavý, len tam je veľa premených a plus záleží, či sa zlatí Mitchell Robinson, alebo niekoho získajú z lavičky, alebo proste, lebo zase vieš, tomu Tipsovi zadrbáva. Ale do zóny sa nechcem baviť. Ale ty si necháme na budúce. Ja len, že Bridges by sa mal zlepšiť v obrane. Aký bol dobrý obrane. Áno, nejaký taký, mám taký pocit, že mu to celé prišlo do hlavy, že tým, že vlastne mu tak nepadá, že je taký všelijaký. Dneska mal dobrý zápas celkom. Ale zase sa mi ľúbi, že Kancel posunul ten OG Ananobi, že ten vyzerá výborne. Ten vyzerá asi najlepšie. Tak odkedy on narazil do herečky. Anne Hathaway, áno. Ktorá o tom nahrala aj video, jasné. Tak to odtedy sa mu darí, to je pravda. No, ale akože presne späť do Bostonu, asi sa zhodneme, že jeden suverénny favorit na titul. Sú úplne suverénny, že vlastne to je akože keď niekto zastaví aj tým, že majú ľahšiu tú východnú konferenciu, že nebudú mať ten run playoff možno taký ťažký, tak to bude proste náročné pre ten tým zo západu, že vlastne to je... Oddychnutí pôjdu do finále. No jasné, určite. Ale myslíš, že vieme sa tam baviť, akože ešte strašne skoro o tom hovorím, ale že či tam mohla vzniknúť nejaká tá dynastia, akože, lebo aj tie zmluvy majú celkom dobre podpísané. No, problém je taký, že podľa v tejto tuším takto je, že vlastne takto, ako majú popodpísané zmluvy, tak ešte možno budúci rok. Ale potom proste vieš, ja neviem, Tatum s Brownom majú koľko, 200-300 miliónové zmluvy. A to bude ešte väčší strov asi bude, ešte nie? Derek White bude mať potom podpísať novú zmluvu. Dobre, Jrue Holiday predĺžoval, ale už bude mať 34-35 rokov. Aj ten Peyton Pritchard to podľa mňa určite neudržia, ten má len do tejto sezóny, tuším. A ten, vieš, to som ti už minule hovoril, že to môže byť 100 miliónový hráč, keď vlastne tým, jak strieľa, no dobre, nie 100 miliónový, ale keď podpíšeš niekde na 80 na 4 roky, sa šialené podpíšu, že je proste veľmi, veľmi zaujímavý. Čiže dynastia, no bude to ťažké, lebo dynastiu berem takú, že aspoň 3 finále po sebe, vieš, aspoň 3 finále, 2 tituly. To sme sa bavili, no tak posledná asi bol Golden State. Áno, Golden State určite, toto berem. Golden State bol v pohode, ale... Ale rozmýšľam, že teraz nové, že vlastne... A predtým, keď si zoberieš napríklad, podľa mňa, ešte sa môžeme baviť možno trošku o Lakers, že vlastne boli 3-krát po sebe v finále, 2-krát vyhrali. Myslím to Kobeho. Jasné, že tá prvá určite bola, čo vyhrali tie 3 tituly a boli 4-krát vo finále. Ale za mňa je taký ten, že 3 finále, 2 tituly asi. Čo povedal, akože aj Miami teoreticky, LeBronové. Áno, Miami bolo, áno, máš pravdu, zabudol som, prepač. Hej, ale akože myslel som tak, že posledné úplne čo... Súhlasím, Miami sme mohli brať ako dynastiu, proste 4 finále po sebe, 2 tituly, určite boli tí traja hráči po sebe, plus potom aj Ray Allen sa k ním pridal, že vlastne OK. Áno, Miami, hej. No, ale ako presne, no už vidíme ten Boston, že uvidíme teda vlastne, akože presne čo hovorí, že tie zmluvy sú tak obrovské. A je tam hlavne ten, vieš, predtým to bývalo tak, že zaplatíš nejakú luxury tax a bolo to len o peniazoch, vieš, že vlastne dobre, platil si, ja neviem, 100 miliónov, 150, ale pri tých tímoch, ak predávajú merchandise a lístky a všetky tieto veci a televízne práva, tak to pre tých majiteľov nebolo také hrozné. Ale teraz ďalší problém je, že ty aj stratíš nejaké možnosti, nebudeš môcť podpísať mid-level, nebudeš môcť vlastne aj s draftom tam môžeš mať nejaký problém, nebudeš môcť vymeniať hráčov a tak ďalej. A plus ďalšia vec je také, že Boston sa predáva, že stále nevieš, že to kúpi. Vieš. Uvidíme, možno, že Steve Ballmer, keby chcel úspech mať, tak by mal predať. O Bezosovi sa niečo hovorilo, ale potom to nejako padlo, vieš, čo je vlastne majiteľ Amazonu, ale neviem. Možno Elon Musk konečne dá pokoj X a kúpi si Boston. Ja no, myslím, že ten teraz bude mať iné problémy, ale dobre, poďme preč od politiky. Presne, Boston, a tak ostaňme ešte na východe, uzatvorme to týmom, ktorý sme chceli rozobrať aj na východe, a síce Atlanta Hawks, čo je pre mňa že veľmi taký zaujímavý tím, musím sa priznať, lebo dokážu vyhrávať zápasy, ktoré sú že zjavne aj také ťažké. Je tam kontroverzná postava, alebo neviem, či kontroverzná, ale Trae Young, ktorý, písal som aj Vitovi Krejčimu, že dobre, že fandím ti, vyhrávate zápasy, ale nie proti Lakers, smial sa, čiže to bol celkom že zápas taký bolavý pre fanúšikov Lakers, ale ten Trae Young vie dať tie strely. Podľa mňa, ja ho beriem ako hráča, ktorý je pre nejakých mladých ľudí, ktorí možno, že nejak hlbšie ten basket nesledujú, tak strašne super atraktívny hráč jeho hra. Pre mňa je zaujímavosť tá, že vlastne dokázal možno to ego trochu posunúť dole, že má len nejaký 20,9 bodov na zápas, ale má 12,2 asistencií. Vieš, áno, tie asistencie, však 20 asistencií, čo má proti Lakers. Že proste dáva vyniknutým spoluhráčom a
Povedal by som dve veci. Jedna je, že Quinn Snyder je dobrý tréner. To som tiež veľakrát hovoril, že on aj v Utahu sa mi páčil, ako pracoval. Mám aj trošku som mal aj taký insight, lebo bývalý tréner slovenskej reprezentácie Ivan Rudeš bol na nejakej stáži ešte v Utahu s ním a poznám sa s Quinnom Snyderom dobre. Okay. A má dobre tie XNO, posúvajú si pekne loptu v útoku, má tu hustling obranu, že vlastne tlak na loptu a nikde sa to prejaviť muselo, vieš. A majú veľmi zaujímavé typy, že proste si zober, že majú 8 strelcov na 10 bodov na zápas, čo je super. Majú Jelena Johnsona, ktorému sme sa málo ešte podľa mňa venovali, to je veľmi zaujímavé krydlo, to je presne to verzatílne krydlo ruka, noha, o ktorých rozprávame. Od neho sa čakalo, že sa zlepší už túto sezónu, že opäť a som rád, že nám aj niečo vyšlo, ale nie, že niečo, ale proste, že hrá dobre. Dobrý basket. Statistiku skoro 20 bol na zápas, 10 odskokov, 5,5 asistencie, zisk blok, to je proste tiež sama ruka, sama noha. Taký objav tam je celkom ten Dyson Daniels, ktorý ma proste, ktorého získali v tom trade za Dejounte Murrayho z Pelicans, ktorí má 13,7 bodov a hlavne 3,2 zisku. To je má zápasy, že 6 ziskov. A čo som napríklad nečakal, že sa proste DeAndre Hunter zlepšil, že vlastne nastupuje z lavičky a má 19,3 bodov na zápas a momentálne je súverený favorit na Six Man of the Year. Áno, no konečne tú kartičku, čo mám jeho, aj že dres, jersey, tak konečne má nejakú hodnotu, lebo ako bol som sklamaný z neho veľmi, no presne, čiže niečo tam kliklo v tej Atlante a myslím si, že keď takto budú pokračovať, minimálne to play-off by im nemalo. Jasné, a môžeš spraviť tú prvú šesku a môže byť zaujímavý, lebo proste keď máš vlastne 8 strelcov na 10 bodov, tak to je podľa mňa veľmi zaujímavá vec. Tak ale keď sme pri Trejovi Youngovi, nemôžeme zabudnúť aj na hráča, s ktorými je najviac porovnávaný a respektíve porovnávaný kvôli tomu, lebo pri drafte ich obidvoch si týmy vymenili a síce Dallas Mavericks a Luka Dončić. Tam sa stala situácia, teda predpokladám, že asi to všetci viete, ale vlastne Atlanta draftovala Luku a Dallas draftoval Treja Younga a hneď pri drafte si ich vlastne vymenili týchto hráčov a odtedy sú, a možno, že aj vďaka tomu sú porovnávaní, lebo za mňa tam nie je čo porovnávať moc. Že určite, o Lukovi Dončičovi a Trejovi Youngovi je tak, ako keby si Igora Slavkovského porovnal s nejakým hráčom z našej ligy. Hej. To je asi taký level v rozdieloch. A ako sme Luku kritizovali, teraz to treba chváliť, že zase sa rozbehol. Že majú to 9-1. Prišiel potom zranený zápestia a zatiaľ sa mi ukazuje to, čo som hovoril, že proste pre mňa stále napriek všetkému je najväčší vyzývateľ toho Bostonu proste v contendera v hre o titul proste Dallas. Vieš, ako berem OKC, berem, že majú parádnu obranu, berem, že hrajú super basket, všetky tieto veci, ale uvidíme, či v tom playoff to dokážu pretaviť na to ďalšie proste nejaké kolo a ďalšiu nejaké zlepšenie, ale Dallas hra proste super, výborne sa im podľa mňa rozohral aj PJ Washington, ktorý má nejakých 13 bodov na zápas, 18 zisk, blok. Viem, že pracoval na strele cez leto, že vlastne sa o tom boli také reporty, lebo to bol jeho problém aj Charlotte, že on vedel mať zápasy, že dá 45 bodov a v ďalšom má 7, vieš. Áno. Že vlastne to sú proste dobré veci. Pozitívny znak, že Klay Thompson mal konečne tretí zápas, tuším 20 bodov. Má také, ale má také tie výpadky, že zrazu, že 4 body. Áno. A takto. Aj keď od neho sa to, akože, neviem, ja osobne už som čakal, že Klay Thompson, že už to nebude ten strelec z Splash Brothers, hej. Ale akože stále dokáže mať pekný zápas. Potom je tam akože ten zaujímavý strelec, ten Najee Marshall, neviem, či si ho všimol, že proste dokáže mať... On vlastne prišiel... Počkej, kde on bol? V New Orleans Pelicans? Podľa mňa v Pelicans bol, tuším. Akože prvýkrát som ho zaregistroval. O ňom sa vždy hovorilo, že sa čakalo, že kedy sa zlepší. A vlastne teraz má dvojciferné čísla, hra dobre, lebo on je tiež dobrý, vysoký ruka, noha, solidný obranca. Čiže vlastne tam oni vlastne tiež riešili, že oni tuším stratili Josha Greena, vieš, ktorý bol veľmi dobrý. Čiže to je zaujímavé. Majú dokonca aj ten Spencer Dinwiddie, ktorého furt hejtujeme, tak povedať, že sa tak hrá veľmi slušne a robí dobrého backupa tomu Lukovi. Začal veľmi zle sezónu, ale už teraz začal dávať aj tie body. To, čo sa od neho očakáva, však keď hral... Akože za ja nechápem, čo sa mu stalo. Však on v Brooklyne bol akože veľmi dobrý hráč a proste zrazu to vyprchalo, alebo čo sa stalo s ním? Ego možno, vieš, že vlastne v Brooklyne hral všetko na ňo a potom to celý nemá úplne na to, ale možno teraz pochopil, že to basketbalové IQ, ktoré má treba použiť na iné veci a trošku sa uskromniť a byť ďačný, ale tým vlastne na zápas silnom týme.
Ja som trošku sklamaný z Derricka Livelyho, že som čakal, že vlastne, že to bude hráč, ktorý bude mať pomaly 12 bodov na doskokov a nemá také čísla a nedarí sa mu tak, ako je. Ale to je zase pravda, že sa hovorí, že tá druhá sezóna v NBA áno. alebo v profišporte je vždy ťažšia ako tá prvá. Než to máme kamo aj, prídem zo stand-upu troška, ale máme že prvýkrát, keď ideš set, že môže byť skvelé a že druhýkrát, ako keby že ideš set a že je ťažší. A potom už tretíkrát už dobre a takto. Že či nejaké to pravidlo druhého razu je nejaké divné. Áno, je to tak. Zase sa môžeme baviť o tom Slavkovskom, ktorého som použil tiež v tom prirovnaní, že tiež ten začiatok druhej sezóny Van Gaal mal otrasný. A potom začal výborne, keď proste pochopil všetky tie veci a zlepšil sa a toto proste býva aj pri tých hráčoch, že napríklad ten Daniel Gafford, o ktorom sa hovorí, že bude možno aj v slovenskej reprezentácii, áno. Tak ten hrá veľmi dobre. Ale som rád, že sa zobudili už teraz, že to nie je až tak, to bolo minulý rok, že až v januári, vo februári, že sa zobudili už teraz, lebo proste ako pre mňa Dallas proste to je tým, ktorý by mal hrať. Dobre, Oklahoma asi vyhrá tú západnú časť, že vlastne západnú konferenciu, že tá je otrhnutá trošku, ale Dallas by mal byť druhý, tretí, že vlastne to by mal byť takých povinnosť. Vieš, povinnosť je vlastne, aby mali aj výhodu domáceho prostredia v tých ťažších zápasoch už keď budú, áno. A majú všetko dobre, majú kontinuitu, Kyrie si super rozumie s Lukou, majú Jasona Kidda ako trenera, majú tam proste hráčov, ktorí sú atletické krídla, vedia strieľať zaujímavé veci, ako za mňa som rád, že proste sa tak zlepšili a zaslúžene. Rozoberali sme aj Houston Rockets, ale to si dajte do bonusu, bohužiaľ, akože tam sa to zmestilo, lebo chceli sme sa že povenovať, lebo akože sú tretí v konferencii, že hrajú super basket, ty tam máš aj vlastných obľúbencov. Áno, Terror Twins. Terror Twins, takže ak chcete, kto sú Terror Twins, tak choďte ku nám na Hero Hero. A ešte tu máme tým, ktorý sme chceli rozobrať, síce Memphis Grizzlies, ktorí takisto podobne ako Dallas z posledných 10 zápasov majú 9 výhier a hlavne Ja Morant, ktorý slúbil, že už nebude dankovať. A potom dal taký pekný reverse. V Bostone, čo spravil a potom aj tie jeho otočky vlastne... Myslím, že tréner mi to vravel, že je zaujímavé, že vlastne, že to, čo urobil v niektorom zápase, to bolo, čo robil tie dve otočky do jednej strany a do druhej strany, že je to šialené, lebo ty ako keby, že si mal byť tvoje telo zvyknuté, že iba do jednej strany, ako keby, že to vieš dobre urobiť. Ale do obidvoch strán, že vlastne popral fyziku. A vidíme to, že keď sa nehrá na gangstra a nemá zbranie, tak naozaj Ja Morant je super, aj keď teraz je zranený, ale proste ten Memphis hrá super. Hrá výborne. Na Ja Moranta, proste to je ja Teovi furt, víš, keď mu píšem, tak ja mu vždy hovorím, že proste tie málo hráčov, na ktorých sa tak skvele pozerá na ňo, aj keď nemáš takú strelu, ale ten jeho pohyb a všetky tie veci. A klika im to, majú 9 hráčov, ktorí majú minimálne 9,5 bodov na zápas. Proste to je, že super. A keď sa pozrieš na ich rozdelenie, tam nehrá ani jeden hráč na 30 minút. Áno. Si zober, že to je tak fantastická vec, že keď si pozrieš tie minúty, že Jaren Jackson Jr. má 28, Jarmo má 28,1, Desmond Bain má 28,3 a potom to je porozdelené, že proste Taylor Jenkins, to je tréner, nie je Tom Thibodeau, ktorý do prdele 36 minút, 40 minút tam trápi tých hráčov. A potom sa bude všetci čudovať, že vo februári budú zranené 2 hviezdy, proste jak idiot s prepačením. Ako fakt ma to vytáča. Úplne ťa chápem. Fakt ma to vytáča strašne, lebo proste to sú také veci, ktoré ty musíš dať long game, vieš. Proste hrať na to, že chceš ty vlastne úspech v play-off. A ten Memphis sa im páči, lebo proste spravili to dobre. Minulý rok boli pozraňovaní a neviem čo, ale dostali sa možno nejakí mladí hráči, nejaké šance. Ale je tam ešte, by som spomenul aj Marcusa Smarta, ktorý sa proste vrátil po zranení. Scottie Pippen Jr., ktorému sme dávali shoutout, ktorý veľmi má výbornú. Mne sa páči ten Jake Laravia, akože poznám ho vďaka môjmu fantázii, že dobre zápasy vie odohrať, ale akože je to fascinujúce. Fakt, si pozrite štatistiky vlastne toho Memphisu. Tam proste 2, 4, 6, 8, 9, akože 7 hráčov má, že nad 10 a dvaja, že majú, že 9,5, 9,6 priemer. Čiže je to fakt akože crazy. Ešte by som vytiahol jedno meno. Proste Jalen Wells, ktorý má okolo 11,5 nebo na zápas. Čo je syn Bonziho Wellsa? Vidíš, to ani neviem. To som ani nezisťoval. To iba tak mi napadlo, ale môže to kľudne byť. Je to možné, ale pri ňom by som vytiahol to, že vlastne je to 39. pick z druhého kola draftu. A momentálne chalan hrá proste na pozícii shooting guarda v základnej peťke cez Marcusa Smarta.
Čiže to je zase nejaký objav, ktorý ukázal. Plus ešte spomeniame Yukio Kawamuru a jeho Feel Good Story. Vlastne, áno, to je tvoj obľúbenec veľký. My sme sa bavili a proste zaujímavý je ten Memphis. Je zaujímavý, proste hrajú dobrý basket, plus majú veľký potenciál z Zakovi Idim, to je vlastne ten obrovitý kanadský pivot, ktorý má veľmi dobrú ruku, sa dobre pohybuje a toto im tiež môže pomôcť, lebo oni mali problémy niekedy s doskokom, že Jaren Jackson Jr. na to, ako robiť niektoré výborné veci v obrane, tak proste nemá toľko doskokov. Čiže to môže byť také mínus, že vlastne nemajú toľko doskokov, aj keď napríklad zlepšil sa aj Santi Aldama, čo je vlastne momentálne jediný Španiel, čo hrá v NBA. Ale Memphis hrá veľmi dobre a neprekvapí ma, keď bude tiež bojovať o tú prvú trojku, prvú štvorku až do konca, lebo proste sú mladí, majú dobrý hustle v tých psov, majú dobrého lídra v tom Marcusovi Smartovi a vyzerá to tak, že Ja Morant aj tým, čo vyhlásil, že nechcel také danky a proste bere biznisovo aj svoje telo. Nevždy mu to vyjde. Že proste dostal aj rozum v tomto. Vieš, že vlastne dostal rozum a keď odorá solidnú dobrú sezónu, v ktorej bude mať odorať aspoň 65 zápasov, kľudne. S Memphisom treba počítať. Áno, a dokonca vidíš, že aj ten odchod Dylana Brooksa neurobil žiadnu škodu v týme, takže akože to bol taký troška sranda, že lebo Dylana Brooksa nemám rád, takže áno. Keby sme mali top 5 nenávidených hráčov, tak on je tam 3-krát asi u mňa. Ale... To určite, čo či až taký potrebný, vieš, on zase treba mu dať shoutout za to, jak dokáže ten hype okolo seba vytvoriť, a pritom nie je až taký dobrý. Taký oný, no koho mi pripomína, bože, kto išiel do Izraela. Šona Avery, mi poviem z hokeja, vždy z hokeja vždy napadnú také nejaké tieto Ja aj tento... Patrick Beverly. A ten na 6 týždňov zranený. Patrick Beverly, áno, a rozmýšľal, že odíde z Izraela, lebo má ženu z Iránu a že je to dosť nepríjemné, že vraj dostáva nejaké výhražky, čiže rozmýšľal nad ukončením zahraničného angažmá. Ináč akože môžeme ešte spomenúť na záver hráčov z NBA, ktorí ale hviezdia v Európskej lige. Sice Kendrick Nunn, čo bol totálny fail, keď prišiel do Lakers, najprv si zlomil malíček o coffee table a nehral celú sezónu. Ja neviem, že keď to hovorím nahlas, tak ja tomu neverím, že čo hovorím. To je, keď Andrew Bynum pri bowlingu sa zranil a hrá vynikajúce, jedna z najväčších hviezd Európskej ligy. Alebo Monta Ellis, keď bol v Golden State a polamal si ruku, lebo robil chujoviny na skutri. To je neuveriteľné, to je Manuel Neuer na lyžovačke. Hej. A čiže Kendrick Nunn fantasticky hrá v Európskej lige a Lonnie Walker the fourth, tak ten je tiež veľmi dobré. Čiže hráči, ktorí nepotrební v NBA, nakoniec ukázali, že aj tej Európskej lige, že vedia zamiešať kartami. Aj keď Lonnie Walker, síce sme ho videli naživo v najhoršom zápase, aký hral v živote, ale to nevadí, ale potom sa rozohral, ale má tuším zmluvu len do januára, do februára, že pre mňa napríklad veľmi zaujímavá posila pre Knicks by to bola, že vlastne oni potrebujú dobrý strelec. Strelca, hej. No, jasné. Vie veľmi dobre zahrať, čiže takáto zaujímavosť, možno, že keď ste chceli troška z Európy od nás niečo, tak túto máte. A dobre, tak ja si myslím, že čas sme dneska už vyčerpali. Ďakujeme, že ste si nás opäť naladili a že nás počúvate, či už len takto free epizódy, alebo aj tie Hero. Ja si myslím, že celkom pekne sme to aj rozbehli túto novú sezónu a ďakujeme za vašu priazeň a môžete ísť súťažiť na naše Hero o podpísaný dres Tomáša Satoranského a ja tomuto Tomášovi ďakujem a prajem ti pekné sviatky. Ešte cez sviatky určite nejaký bonus dostanete. Áno, bonusy nejaké určite nahráme. Čaute. It's Lillard. He got the shot.